Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša hovorí: Ježiš je skrytý poklad, neoceniteľné dobro, ktoré vie nájsť tak málo duší, lebo je skryté. A svet má rád to, čo sa trblieta. Aby sme našli skrytú vec, sami sa musíme skryť. Náš život teda musí byť tajomstvom. Musíme sa pripodobniť Ježišovi, ktorého tvár bola zakrytá. Všetci sme povolaní k dôvernému vzťahu s Ježišom. Nie všetci však vchádzame do hĺbky tohoto vzťahu. Neusilujeme sa zo všetkých síl, aby sme sa stretli s tajomstvom skrytosti. Lebo v nej vidíme nároky, idúce proti našim prirodzeným sklonom. Ježiš je skrytý poklad a málo duší ho nachádza, lebo ak ho máme nájsť, sami sa musíme skryť. Pravá veľkosť, konštatuje svätá Terézia od dieťaťa Ježiša, sa nachádza v duši a nie v mene. Nikdy som nehľadala to, čo sa ľuďom zdá, že je veľké. Byť skrytý stojí v protiklade s túžbou byť známy, byť v popredí, ocenený, koho prosia o radu, o spoločnosť a náklonnosť ktorého sa uchádzajú. Sestra Anna od Najsvätejšieho srdca, ktorá vyše 7 rokov žila v jednom kláštore s Teréziou od dieťaťa Ježiša, počas procesu vypovedala: Nebolo na nej nič, čo by stálo za reč. Bola veľmi milá a skrytá. Nesnažila sa nejako vynikať. Nikdy som si nemyslela, že je svätá.